Zdravím všetkých, moje meno je Cegorfix a ja vás vítam pri ďalšom videu. Dneska je to nové video z našej aj zároveň novej série, je to Minecraft Hardcore. Dobre, čo to znamená Hardcore? Minecraft Hardcore znamená, že máte po celú dobu hrania Minecraftu iba jeden jediný život a keď raz umriete, neexistuje možnosť, ako by ste sa mohli jednoducho respawnúť alebo niečo podobné. Túto sériu som videl u jedine, čo som to videl u Matematiaka a ten tam zdechol docela skoro. Aj sa mi zdalo, že to docela hral. Čiže sa to moc nechcel točiť, tak skúsime, že či ja budem aspoň trošku lepší. No, môžete aj vy zároveň napísať do komentárov, koľko partov si myslíte, že zase dám ja. Jestli zatiaľ vyťažíme nejaké drevo. A snáď už toto video vidíte nejak normálne. Posledné videá, čo som mal, tak boli na takej divnej, okolo takého divného štvorca, také malinké boli. Tak teraz snáď to bude aspoň trošku lepšie, pretože som sa s tým snažil nejak pohrať, snad to pôjde lepšie. Veľmi v to dúfam. Počkať, aha, áno, vidíte, našli sme práve tekvice, čo je úžasné. Poďme všetky zoberieme. Keby ste sa pýtali, ako to bude s tými videami, sam neviem, natáčam to, čo sa mi práve chce, to, na čo mám náladu a to, čo ma baví. Teraz som akorát vymyslel túto novú sériu, pretože naozaj som o tom už dlhší čas rozmýšľal. Ešte keď som tie videá mal tú pauzu, že som tie videá nenatáčal, tak som rozmýšľal, že toto by bola možno tá séria, ktorá by bola dobrá. Skoro žiadne komentáre neboli skoro pri žiadnom videu. Krem toho prvého, čo som natáčal, tam bolo komentárov docela dosť, asi 20, tak pri poslednom videu je ich sotva 5. Nemáme offset, čo je veľmi zlé, ale veľmi zlé, pretože nemáme spôsob ako spať a budeme tu musieť byť s príšerami, čo není pekné. A z príšera, ale nemôžeme potom získať to mäso, to je pravda. Tak rýchlo si idem urobiť ten meč, získať nejaké prasatá. No prasatá tu ide veľmi zhore, tu idú tie prasatá dole, to je pravda. Však predsa len keď hráme na tom hardcore. No, bude to vážne hardcore, to je pravda. Tá séria bude seriózne hardcore. To prečo šla na jednu ránu? Neviem. Táto ďalšia. No, pomaly sa nám asi už končí deň. Máme tu konia, ale z tých nepadáme si, tak ich nebudeme zabíjať. Môžeme ich potom niekedy využiť, keď pôjdeme von zabíjať príšery, ale to už budeme musieť byť veľmi mať na to odvahu. Tam som videl lávu, tak tam sa tiež pôjdeme pozrieť. Už tam budú nejaké lávové ovce, čo vy viete. Prasa dole a hodilo by sa mi viac kameňa, aby som si to upiekol, to meso, to je pravda. Lebo pomaly a isto zomieram. A to by bolo veľký fail, keby som zomrel hneď prvý pád, že to by som nebol potom ja. Máme nejaké vajco, tu bude zombík. Veľmi sa bojím. Pretože v tejto sérii, keď raz zomriete, tak už je koniec. Je seriózne koniec, nemáte možnosť návratu. A je to loknuté na obťažnosti hard, ako vidíte. Výborne, videl som si krompač. A ja isto zomieram, nemám čím kúriť a... No budeme musieť zatiaľ kúriť drevo, pretože... som na tom veľmi špatne. Ideme si zobrať to uhlie, ktoré bude asi meter odtiaľ, to čo? Tržený zombík. Žiadny zombík, prosím. Nepotrebujem žiadnu spoločnosť. Je to dosť veľa železa, čo nám bude hodiť aspoň na tú obranu. Potom by sme mohli, keby ste chceli, tak by som sem pridal nejaký ten Herobrine mod, aby bola sranda, ale to iba na vás, keď chcete. Lebo máme zároveň jednu sériu Herobrine mod a jednu máme Minecraft Hardcore, tak neviem, či by sa vám páčilo spojiť obidve dohromady. Ale ja zomrem od hladu, ja nemôžem teraz. Nemám žiadne ovce, čo je veľmi negatívna vec. Budem musieť prečkať noc nejak. Neviem ako, lebo voľne budeme môcť ísť. Bude to milión príšer a ja sa bojím príšer, mňa to zabije. To viete. Budem tu ešte spaliť kura a pôjdeme sa pozrieť hen tam trošku ďalej. Máme dosť veľa tých už vecí, máme aj nejaké to mäso, aby sme nezomreli, takže od hladu nezomrieme už, je jasné. Ale strašne veľa tekvíc tu je. No nič, zoberieme ich. Takže budú sa hodiť už len na tie koláče a možno, že aj iné veci z toho urobíme. Napríklad svietiace nejaké tekvice, však vy viete.
Čakajte. Máme ich skoro, no máme ich 15, to je podľa mňa poriadne veľa na to, že sme si urobili z 2 semienka. Aha, tu je ďalšie, tak máme 16. Sú prasatá. Mňa zaujímajú ovce. Nejak musíme trafiť na nejaké miesto asi. Čakajte. Niektorí idú na jednu ranu. Už zapadá slnko, nie. Toto nedopadne dobre, toto seriózne nedopadne dobre. Ovce, kde ste, ovce? Ovce, kde ste? No tak toto nevyzerá vôbec pekne. Tuto niečo levituje. Toto vyzerá veľmi negatívne. Neviem, či tu prvú noc vôbec prečkáme. Som ešte ani nenačítal svet, čo je veľmi negatívne. No nič. Takže vyzerá to tak, že budeme musieť prečkať noci nejakým iným spôsobom. Nemáme kompletne nič. Našli sme ovce. Nemáme ani žiadny string, ani žiadnu vlnu. My budeme musieť prečkať noc na hardcore. Toto sranda nebude, dámy a páni. Ok, ja som sa asi práve stratil. Aha, tu je to. Tu si nejaký bunker spravím asi. Z čoho? Z dreva? Bam. Čo to je? Rýchlo bereme. Ideme preč. Ježišmaria, ešte slnko vidno? Ešte trošinku. Čakajte, než zapadne slnko úplne, tak sme ešte v pohode. Myslím, že sme práve skončili. Seriózne sme v prdeli. Drevo, aby ku mne nešli zombíci. Asi hovno vidíte a ja, nebojte sa. A len takto si robíme torč a hodíme ho sem. No tak toto bude... Aha, železo. To bude veľmi ťažké. Hlavne táto prvá noc. Neviem, čo budeme robiť. Tu budeme čakať ako celú noc. Snad to není realita teda. Môžeme možno pár metrov ísť dopredu, ale budeme si dávať veľký pozor. Veľmi veľký pozor, dobre? Tu si dám crafting a pec. A často by som si mohol spraviť, aby som si niekam uložil tie veci, čo mám. Takto. A tu si nahážeme tie sprosté. No, toto uhlie dáme sem. A kamenný meč si nechám. Toto si dám sem. To sem do česty. Tiež do česty. A aj všetko toto do česty. Okrem tohto mesa toto ešte vypálim drevom, pretože mi potom nezostane to uhlie, sa mi to nevyplatí. Aj keď môžeme to tak dať, to nás nezabije. Rád by som vyťažil toto železo, aj keď sa toho veľmi bojím teraz, akože pravdu povediac. Zoberieme si drevo a kameň. Robíme si styky. Takto. Takto. No neviem, bude toto veľmi náročné. To bude veľmi náročné, dámy a páni. Keď zostavíme náš život, tak to bude úspech. Ja som si urobil dieru. A možno by som vyšiel... No počkaj, dvere si spravím. Takto. 3? Prečo 3? Tu sme si dvere sem. A teraz by som vyšiel asi meter ďalej. Je to nebezpečné, ale ja som ochotný. Robím si železný meč. To nedopadne dobre, dámy. Toto nedopadne dobre. Toto seriózne dopadne veľmi zle. Len mňa môže napadnúť takáto sprostosť. Tak teraz sa rýchlo niekto sem hore. A meč. Nechajte ma všetci. Nemám už ani fakle. Má vidno? Nenápadne musíme byť potichu. Ešte to je strašné, toto iba mňa napadne. Zobrať, padať. Meč do ruky. Sem. Ježiš Kriste, toto není dobre, toto je bezpečie, toto je pekne. Nemôžem sa prebiť cez dvere, bojím sa. Ale snad je to len planý poplach. Tu si robím ďalšie styky a urobíme si krompať železný. Neviem, či by som mal ísť ďalej. Je to dosť nebezpečné. No, tu je hlbšia jaskyňa ako. Ale ani že...
No, idem si pre nejaké styky, narýchlo to tu prejdeme, lebo na ďalší deň padáme, pravdepodobne teda, si to nerozmyslím, čo neviem ešte, popravde. A takto si to tu nejak vysvetlíme. Keď nás niečo zautočí, tak je jasné, že sa, ježišmaria, jasné, že zoberieme jednoducho nohy na pleci a padáme. Nemá to tu zmysel siliť. To sú najväčšie svine zo všetkých. Máme tu železo v každom prípade, vyťažíme. A ďalšie, vidíte? Úžasné. Toto je také jednoducho obsiahle, že niekam skôr. Nič tu není zatiaľ. Akože, čo by nás mohlo nejak zabiť. Čo sa zlakope, čo tam svieti. Na to, čo som počul, tak by ich tu malo byť poriadne veľa. Čo to svieti? Tu je láva. Tu je láva. Ja nejak sa tam musím dostať. Popravde by som sa tam veľmi chcel dostať, že by tam boli dia. Dobre. Vidím železo a to je všetko. Vidíte, to ide tá láva. Zoberiem si toto železo v každom prípade, to nie je nikdy dosť. Máme akože na celú obradu. A to je tu iba prvý deň. A spem hore a sekneme to tam, pretože začína byť to docela dlhé. OK. Tuto tá láva, tak žilo by som chcel to železo, ale tak keď by som sa k tomu idel nejak logicky dostať, tak hej. Tak v pohode. No, snad to takto už pôjde, to železo. Aj keď tu by láva bola. Aha, tu je láva vľavo, čo? Tuto, tak to je láva, bam. No, železo máme, to je hlavné. A... OK, keby som kydol do lavy, tak to by bol asi náš koniec. A pozrieme sa, či už je konečný deň a padáme odtiaľto na ďalší diel. Lebo žiadne ovce, tak to není dobré. To tu není dobrá pôda v tom prípade. Snáď už je deň. Že? Ako to tu vyzerá? No, dám spaliť toto. A keď sa nám to vypálí, padáme. Jojo, už je deň, asi to necháme tak. A vylezeme hore, tam to sekneme. Dobre. Toto môžeme úplne v pohode vyťažiť a ideme teda. Ideme hore a na ďalší deň bude asi hunt na ovce. Dobre, to bolo zatiaľ všetko. To bol Cegorofix, uvidíme sa v ďalšom videu. Majte sa.